Priveď všetkých ľudí k poznaniu, že tvoj syn Ježiš Kristus je Boh i človek. Daj, aby si bohvíci vzali svätého Jozefa za vzor statočnej práce a činnosť života. V každodenných povinnostiach, trpezlivosť pri starostlivostiach a ústretlivosť k druhým sú hodnoty, ktoré menia životy okolo nás. Nie je potrebné konať veľké a vychádzal z remeselníckeho povolania. Boh mu zveril nie ľahkú úlohu. Byť ochranca a vychovávateľ Ježiša a verný tovariš Márie. Neutekáš ty